Dnešné kolo predvolebných disputov by malo byť rozhovorom alebo prezentáciou kandidátov na poslancov do obecného zastupiteľstva Bernolákova, takže nebudeme to naťahovať, povieme si tie základné podmienky, približne tak, ako sme fungovali aj v predchádzajúcom kole, keď poslanci nebudete mať mikrofóny, ale takto. Myslím, že nám nevadí. Dobre. Mikrofóny môžu ísť pre nás. Takže po manévroch môžeme prikročiť, no ale tu strácam prehľadu, ste kto musíte. Ale našťastie vás všetkých poznám. Takže z môjho pohľadu to nie je taký problém. Nakoniec vy sa budete sami predstavať, predstavíte nielen seba, ale predpokladám, že v stručnom časovom limite, ktorý tentokrát musíme stanoviť, pretože dneska je teda prakticky dvojnásobok oproti poslednému stretnutiu s kandidátmi. Takže by som poprosil hneď na úvod, aby ste povedali veľmi stručne, kto ste, čo ste a prečo kandidujete. Začneme samozrejme jedinou dámou, takže Iva, nech sa ti páči. Dobrý večer. Ja som sa stala oficiálne, neoficiálne hovorcom koalície politických strán, ktoré nás nominovali do týchto komunálnych volieb 2014 Bernolákové. Mňa asi poznáte, ja som Iva Pipišková, za našu koalíciu je tu ešte Mirko Turenič, Miško Peleš, Martina Janošíková kandiduje na starostky, to viete, kandiduje, samozrejme sa uchádza o hlasy voličov aj ako poslankyňa. Chcem povedať, čo sa týka koalície politických strán, tak my sme vlastne zoskupenie SDK, ODS, Sloboda a Solidarita, obyčajní ľudia, nezávislé osobnosti a Most Hit. Martinu ako kandidátku ešte podporuje aj KDH, alebo nominovajú KDH. My sme mali vlastné predstavenie programu, čiže poviem rovno, neviem, či môžeme my každý hovoriť sám za seba, alebo môžeme, nemôžeme, ale náš program... seba ako poslancov budúcich teda. My ale veríme, že budeme ako poslanci a veríme, že sa nám podarí všetkým prejsť do zastupiteľstva, lebo aj tak sme sa uchádzali vlastne o poslanecké, ale budeme sa uchádzať o hlasy poslancov, o hlasy občanov. Čiže náš program sme už predstavovali my samozrejme na verejnom zasadnutí. Nájdete ho na internetovej stránke martinajanošikova.sk a môžem vám v krátkosti povedať, že obsahuje vlastne 4 bloky. Neviem, Miro povie asi prvý blok. Tým je transparentný obecný úrad a samospráva. Zahŕňa zapojenie občanov do rozhodovacích procesov, zmeny na obecnom úrade, dostupnosť informácií a participatívny rozpočet. A druhým hlavným bodom po transparentnom obecnom úrade je rozvoj obce, doprava, výstavba, občianska vybavenosť a odpadové hospodárstvo. Ten zahŕňa 4 body: príprava nového územného plánu, aktívne využívanie nižších stupňov územno-plánovacej dokumentácie, dobudovanie chýbajúcej infraštruktúry obce, zriadenie obecného strediska komunálnych služieb a investície do odpadového hospodárstva a ochrana životného prostredia. Neviem, či Michal povieš ty o sociálnych veciach a o tých ďalších dvoch bodoch? Sociálne veci a zdravotníctvo, to je prispôsobenie činnosti penziónu pohoda potrebám obyvateľov Bernolákova. Druhý bod je rozvoj sociálnych služieb a sociálnej pomoci. Tretí bod je zlepšenie dostupnosti zdravotnej starostlivosti. Ďalší veľký okruh je školstvo a kultúra. Tam je efektívne riešenie nedostatočných kapacít materskej školy, postupná modernizácia základných škôl, stabilizácia a podpora pedagogického zboru. A... Starostlivosť historické a kultúrne pamiatky, kur si našiel. Starostlivosť historické, kultúrne a prírodné dedičstvo. Štvrtý bod je modernizácia cintorína a piatý bod podpora miestnych spolkov, združení a umeleckých súbojov. Chceme tie body, ak sme máme teraz prečítali, ešte podrobnejšie rozpracované a máme ešte v úmysle vás vlastne osloviť, dostanete vlastne len tak časopis, ktorý sme pripravili v rámci volebnej kampane.
Myslím, že môžem za nás všetkých hovoriť. Ešte by som povedala, že za nás vlastne kandiduje ešte Radovan Hanic, ktorý sa ospravedlnil, a pán Roman Hudík, to je vlastne človek, ktorý býva v tej južnej časti tých novovzniknutých ulic na Jelšovej. Ten sa tiež teda ospravedlnil, nemôže prísť, ale berieme to tak, že sú tam súčasťou, sme vlastne akože 6 kandidáti na poslancov, alebo 5, v prípade, že teda Martina, veríme, že sa stane starostkou obce. Čo sa týka takého vyhlásenia, chcem ešte povedať, že my všetci, ako sme tu, či skupina, alebo všetci poslanci, ktorí by sme prešli, ale aj súkromne, keď prejdeme, sme otvorení spolupráci na dobrých veciach v rámci slušnej, komunikácie, v rámci otvorených vlastne nejakých vzťahov, ktoré majú byť akože v prospech, alebo riešenie problémov v prospech Bernolákovčanov a Bernolákov. Čiže my sme pripravení ako poslanci, ktorí kandidujeme v koalícii k spolupráci s ďalšími poslancami, ktorých si občania v komunálnych voľbách zvolia. To je vlastne také naše všeobecné prehlásenie. Teda vyčerpala si čas aj svojim kolegom, takže dávame priestor ďalšiemu kandidátovi, pánovi Molnárovi. Takže Šáňo, poprosím tiež, aby si povedal v stručnosti, kto si, čo si a prečo kandiduješ. Dobrý večer, ja som volám Alexander Molnár. Som poslancom, zo pár dní, to tak vyzerá, som zastupiteľstva Bernolákove. V podstate mám 54 rokov, pracujem s informačnými technológiami, to len tak na úvod. Prečo sa chcem venovať poslanectvu a prečo vlastne kandidujem? No, pretože mám záujem o veci verejné a chcem ponúknuť svoje služby a svoju energiu v podstate na lepšenie, povedzme, života v obci, všeobecne. To samozrejme zahrania kopu ďalších vecí. Keď sa mám dostať do môj program, tak v podstate tým, že ja kandidujem ako nezávislý kandidát, takže ja nemôžem mať také komplexné v podstate pohľady, ale som sa snažil svojím programom pokryť celú problematiku obce. Asi toľko. Ďakujeme. Vy prečo kandidujete a stručne sa predstavte, poprosíme tiež. Dobrý večer, tak moje meno je Ivan Trubač. Tiež som poslancom zastupiteľstva ešte nejaký čas a mám 43 rokov. Vyštudoval som strojírenskú fakultu, nejaký ten asi zo 6 rokov som pracoval v odbore stavebníctva. Momentálne pracujem ako grafický dizajner. Prečo som sa rozhodol kandidovať, on to vlastne nastalo ešte pred 4 rokmi, kedy ma oslovili a som cítil potrebu, že je tu niečo treba zmeniť, že je tu zlá atmosféra, vyhadzujú sa to vzťahy, polarizuje sa to atmosféra na dobrých a zlých a štýl, ktorým sa viedla táto obec, sa mi javil ako neprospešný pre občanov a minimálne nevykomunikovaný s občanmi. Tento stav, to sa mne páčilo a preto som sa vlastne rozhodol, že investujem si svoj čas a svoju zásadovosť a idem do toho. Takže vlastne tam sme boli vlastne dvaja poslanci a nemali sme to tam ľahké. A teraz niečo sme začali, ale ešte to nie je ukončené a tento proces ozdravenia vzťahov Bernolákov alebo spôsobu fungovania. A preto chcem v tom ďalej pokračovať, aby obec bola spravovaná
transparentne, aby ľudia, ktorí odvádzajú svoje ťažko zarobené peniaze, vedeli, na čo ich bude vôbec používať. Ďakujem. Slava Okolná, aby sa tiež... Myslím, že ten časový limit sme si dohodli na 2 minúty, takže 2 minúty na ten úvod by som poprosil tiež. Slavo, nech sa páči. Som Jaroslav Okol, ale medzi známymi teda som volaný Slavo, to je taká rodinná tradícia. V prvom rade by som chcel, čo som teda asi zatiaľ neurobil, poďakovať všetkým tým, ktorí podporili to, že môžem kandidovať ako nezávislý poslanec. V obci som nejakým spôsobom aktívny, proste ja som veľmi rád, že tu žijem a kde sa dá a kde sú moje schopnosti uplatniteľné, veľmi rád to spravím a robím a proste pri tej nejakej mojej angažovanosti, ktorá je prirodzená a je daná prostredím, ktoré tu vzniklo po roku 1989, som narazil na takú hrázu, ktorá je medzi občanmi a tými, ktorí rozhodujú. Takže skúšal som to ako občan, bol som často neúspešný, ignorovaný a ako poslanec by som chcel vlastne tieto veci zmeniť a tým by som svoju misiu považoval za splnenú. To je pre tento moment všetko. Tolež má svoju hovorkyňu pani Pipiškovej, takže poprosím pána Tokoša tiež, aby nám... Dobrý večer prajem všetkým. Ja som si pripravil taký itinerár, ale z dôvodov časového limitu ho nepoužijem. Som zvyknutý rozprávať, takže asi mi to bude priestor. Žiadne problémy. Presne tak. To, že 37 rokov žijem v Bernolákove, to mnohí vedia, najmä záhradkári a tí, čo so mnou sedeli pred zhruba 20 rokmi v komisii životného prostredia, výstavby a zelene. Áno, bola situácia, idem hneď na vec, kedy som sa rozhodol, že s obcou nechcem spolupracovať. Hlavnou príčinou boli určité naloženia s majetkom mojej manželky, nie mojím, lebo keby bolo s mojím, tak by som sa asi bil. Išlo o pozemok po čistiareň odpadových vôd, ktorá sa nebude budovať. Pýtal som pozemky, naspäť nelze. Druhá vec, dnešná nová Štrkovka, pozemky mojej pani manželky. Keď bude treba, poviem komentár, ktorý pán starosta aj s Jankom Polgárom oblbovali moju pani manželku. Teraz si to nechám pre seba. V čase, keď som si myslel, že už pomaly baliť kufre a do dôchodku sa chystať a záhradku a vnúčatá, ma oslovil Slavo Okolná Marian Jurča, lebo bolo treba z pohľadu môjho aj PHSR Bratislavského kraja pripomienkovať územný plán regiónu BSK, ináč ten dokument mám v taške, ale určite si ho tu nebudeme ukazovať, ale najmä Centrum služieb Dolný Haj. A Centrum služieb Dolný Haj, mám tu doličné predmety, nie všetko, lebo už som sa chystal písať na prokuratúru a na ministra životného prostredia. V predvianočnom období presne 20.12. minulého roku obec vypísala informáciu, že je možné pripomienkovať zámer Centrum služieb Dolný Haj. Je jasné, sviatky, Traja králi sa to volá po novom roku, áno, čiže do tohoto obdobia. Nebyť Mariana Jurču, ja tiež mám ku koncu robotu ako pracovné preťaženie, tak som si to nevšímal. Ale vianočnú robotu mi Marian vyrobil, lebo som musel s odstupom času, lebo nesledujem obecné veci, územný plán a nič, čiže musel som si odpiky všetko naštudovať. Pripravil som 25-bodové stanovisko k tejto veci a spoločne sme od 28. januára išli obhajovať na okresný úrad do Senca. Z verejnosti tam bol aj tu na pán Zemánek, ale to len na dokreslenie, čiže chcem povedať toľko. Ak sa dezinterpretuje evidentne územný plán, a poviem aj vám, ktorí v tej sfére nerobíte, ak sa do zmiešaného územia bývania a občianskej vybavenosti chce natrepať 7 hektárov alebo 5 hektárov skladov na najvyššom mieste medzi Dolným Hájom a kruhovým objazdom, tak aj proste ja neviem, kto povie, že pre Boha to nie, však to budú vlnité plechy, bude to svietiť a ja neviem, či pre UFA by to mohla byť signalizácia tak, jak je na letisku a vzletových a pristávacích dráhach. Čiže vtedy som si povedal, že nemôžem zostať latentný a idem do toho. Čiže som si povedal, že idem do toho a som tu. Všetko. Tak vzhľadom tomu, že sme si povedali, že trošku budeme ten čas strážiť, tak samozrejme plus minus nejaká sekunda nehrá rolu, určite vás necháme dokončiť myšlienku alebo vetu, ale tá veta nebude príliš rozvítá. Prikročil by som k druhej otázke.
otázka moja znie, že čo je podľa vás najpálčivejším problémom súčasného Brnolákova a čo by ste vy z pozície poslancov vedeli konkrétne urobiť pre zlepšenie alebo odstránenie týchto pálčivých problémov. Menili by sme trošku poradie, aby sme nešli v tomto poradí, ak sme sa bavili, takže aby som pre zmenu teraz poprosil pána Peleša. Čas bude stanovený na 2 minútky zase. Tak podľa mňa to je určite medziľudské vzťahy a to je alfa omega, keď sa ľudia k sebe nebudú správať slušne a budú si robiť prieky, tak v živote tá komunita nemôže fungovať. Takže medziľudské vzťahy a čo preto môže človek urobiť, no, môže sa snažiť zaviesť možno lepšie vzťahy medziľudské. Ďakujem. Poprosil by som teraz Míra Turiniča. Mirec, aký ty vidíš najpálčivejší problém a čo by si vedel ako poslanec zmeniť k lepšiemu? Dobre, odpoviem na to veľmi krátko, alebo teda pokúsim sa odpovedať za nás, za všetkých. Včera oslavila Nemecká spolková republika 25. výročie pádu Berlínskeho múru. A ten pád Berlínskeho múru spôsobila práve neinformovanosť, alebo zlá informovanosť. Ľudia neboli informovaní dobre, že čo sa tam deje, ako práve kvôli tomu ten múr aj spadol. A áno, to je samozrejme dobré. Len samotná neinformovanosť vedie potom k nedôvere. A tá nedôvera potom sa prenáša ďalej. Každý asi pozná príbeh o pašovi, ktorý strážil ovce a kričal, ide vlk, a celá dedina išla ratovať ovce a vlkov nikde, a keď vlci naozaj prišli, tak už dedina neprišla. A to vedie naozaj, tá nedôvera vedie k tomu, že ľudia majú narušené medziľudské vzťahy a potom to naozaj nemá cestu. Čiže potrebujeme vybudovať dôveru sami medzi seba a veriť tomu, že keď budeme ľudí informovať o tom, tak aj tie informácie budú dôveryhodné a budeme aj my sami voči tým ľuďom dôveryhodní. Podobnú otázku položím pánu Trubačovi. Nech sa páči. Tak ja z skúsenosti z špecializácií 4 rokov som mal pocit, že sa nezaoberáme ničím iným, len výstavbou okolo Brnolákova a zmenami a doplnkami územného plánu. A teraz, keď som napríklad sledoval obecné dišputy z minulého týždňa, tak som si to vlastne uvedomil, že však tu sú reálni ľudia s reálnymi problémami, s reálnymi starostiami a my sme 4 roky o tieto problémy ani nezakopli. My sme tu riešili stále investorov a ich požiadavky a to, aká bude výška, aká bude šírka a teda. A vlastne problémy ľudí sa na zasadnutie ani nemali šancu poriadne dostať. Takže ja si myslím, že by sme mali sa zamerať vyslovene, dať priestor ľuďom, aby ukázali, aby sa nebáli prísť a otvorene aj sa posťažovať a z toho budeme vidieť reálne potreby Brnolákovčanov a nie investorov. A tým by sme sa mali zaoberať. Poďme. Kratičko. Samozrejme, každého človeka obyčajného trápia najmä tie každodenné veci, ale obec musí byť kreovaná od programu hospodárskeho sociálneho rozvoja, o tom tu pán Červienka hovoril, cez územný plán. Ono sa to nezdá. Tí, čo s ním pracujú, vedia, akú má on silu, výpovednú hodnotu. Len musí byť rešpektovaný. Ja by som apeloval na potrebu konsenzu. Ja som bol zhrozený, keď na prvé dišputy, ktoré teda organizoval pán Červienka, neprišiel nikto. Však to je proste, ako ťažko sa mi to komentuje. Proste je tu akási obava o nejaké súboje. Teraz sa organizujú, proste každý deň by človek mohol byť na nejakom tom mítingu a vypočuť si. Bez spolupráce to nepôjde. A ja som presvedčený, že v Brnolákove sa dá nastaviť zrkadlo novej doby, nové tendencie. Je nás tu málo, chceme tu žiť. A musíme sa zomknúť. Nemôžeme sa hrať na opozíciu, mne sa to nepáčilo, tie výmeny názorov niekedy až na hranu, áno, trojkolové ešte aj v poslednom tomto, čo sa roznášalo včera.
To sa mi ľudsky nepáčilo. Čiže som za to, aby všetci, ktorí majú potenciál v tých svojich oblastiach niečo priniesť, aby to vyložili, aby išli do diskusie, musí sa zaangažovať aj tá verejnosť. A o tom hovoril práve pán Červienka, že tu je ten deficit. Vy to sám cítite ako poslanec. Čiže otázke najpáčivejší problém, to riešiť? Že všetci vieme, že je tu 11 poslancov, polovica je 6, tam sa hýbeme ešte potom v rámci schvaľovacích procesov na 3/5, čo je zase trošku viac. Čiže je úplne jasné, že zastupiteľstvo ako také nebude jednofarebné v úvodzovkách, takže my sme proste pripravení na otvorenú komunikáciu a na spoluprácu. A to, čo si myslím, že by som mohla sama, ale verím, že aj s mojimi kolegami, tak to je vlastne slušnosť. Neviem, nie je žiadnym tajomstvom, že by sme sa teda nezapojili do výmeny názorov medzi žiadnymi stranami. Našim cieľom ako kandidátov koalície politických strán bolo to si zachovať takú naozaj tú tvár, ktorú si myslíme, že máme, a to je vlastne slušnosť. Čiže predstaviť si svoj program, budovať si vlastne vzťahy, ísť za ľuďmi, oslovovať ich s konkrétnymi vecami. Ale hovorím, ako žena poviem, že áno, je to tá slušnosť, ktorá mne niekedy, povedzme až v minulosti, aj chýbala, čo sa týka poslaneckého zboru. Slušnosť a spolupráca. Šáňo Molnár, poprosím takisto. Počas mojej poslaneckej praxe ja som naražal na jednu veľmi zaujímavú vec, Bernolákové. Bernolákové meter nemá pre každého 100 cm. Samozrejme, svojvoľný výklad zákonov, to ste možno videli teraz pred volebnej kampani. Proste dodržiavanie zákonov. Dokonca sme dostali sa do také absurdnej situácie, že ešte aj tie všeobecné záväzné nariadenie, ktoré prijalo obecné zastupiteľstvo, sme neboli schopní dodržať. Že my si uvedomíme nejakú normu a ani to nie sme schopní dodržať. A to je najväčší problém, ktorý v tomto vidím, a preto ja by som napríklad aj veľmi rád pôsobil v podstate v obnove legislatívy a tých dokumentov ako kopa všeobecne záväzných nariadení, ktoré možno sú už v podstate prežité, presne, ako proste jednoducho, a chcel by som to nasmerovať tým smerom, aby teda ten meter pre každého má tých 100 cm. To je inak motto z mojej minulej kampane a myslím si, že je stále aktuálne. Ďakujem. Slavo, čo je najpálčivejší problém, ako by si ty ako poslanec vedel prispieť? Tak podľa mňa základom toho, do čoho chceme ísť, sú vzťahy s ľuďmi, aj dôležitá hodnotová orientácia, a som rád, že Miro Turenič a Stano Tokoš to povedali jasne, tie dve hodnotové kategórie, a to je dôvera a spolupráca, takže k tomu sa ja hlásim stále, kto ma pozná, vie, že v týchto líniách idem a nakoniec viem si tú cestu nájsť hádam s každým. A s čím som tu teda narazil tú bariéru a čím sa dá prekonať, to je to, čo bohužiaľ to ignorovali doterajší poslanci, alebo väčšina z nich. Odcitujem zo zákona o obecnom zriadení. Paragraf 4. Samospráva obce. Samosprávu obce vykonávajú obyvatelia obce, orgány obce, miestnym referendum, zhromaždením obyvateľov obce. Zhromaždenie obyvateľov obce nebolo absolútne tu nám aplikované, a ak bolo, môžeme sa o tej forme aplikácie rozprávať. Takže toto by som ja bol veľmi rád, že veci, ktoré sú dôležité, aby mali túto cestu, ktorú aj zákon ponúka, a bohužiaľ nebola aplikovaná. Ďakujem za zodpovedanie mojej otázočky. Možno trošku ľahšiu otázku pre všetkých kandidátov. Ako v prípade zvolenia vidíte svoju prácu poslanca, respektíve v akých komisiách by ste si vedeli predstaviť svoje uplatnenie ako poslanci? Začal by som, dáme 2 minútky, začal by som teda Šáňom Molnárom pre zmenu, sme to trošku miešali. Takto doteraz v Bernolákove fungovali v podstate 4 komisie.
3 boli také, ako keby verejnosti známe a jedna bola taká skrytá, vyšla komisiu v podstate o ochranu verejného záujmu. Podľa môjho názoru tých komisí je málo. Ja som videl napríklad v iné zastupiteľstva fungovali poslanci tak, že boli členmi napríklad viacerých komisí. Čo u nás zatiaľ poviem neznáme. Mali sme 3 komisie, v podstate trúfnem si povedať, že napríklad jedna z nich, komisia výstavby a financií, proste to je konflikt záujmov. To, čo tam oni predvádzali, to je neprijateľné. Pre mňa určite neprijateľné. Čiže ja som v prvom rade za väčší počet komisií, tak aby pokrývali v podstate celý život obcí a v podstate aby pracovali tak, jak naozaj mali pracovať. Čiže nebudú sa zaoberať nejakými predajmi 6 m štvorcových a to bude ich hlavná náplň. Bez toho, ja som bol napríklad komisii školstva, a bez toho, aby sme sa zaoberali tým, že budeme mať napríklad novú pani riaditeľku základnej školy a podobné veci, a čo sa deje napríklad v ŠKD a podobne, tak sme sa venovali tomu, či niekomu dáme alebo predásujú sa 4 m štvorcové. A takýchto vecí sme tam mali ďaleko viacej. Ja síce nemám teraz slovo, ale Šáňa môžem doplniť. Z minulého obdobia sa stalo aj to, že ako keby sa rozhodlo o tom, ktorý poslanec bude v ktorej komisii už dopredu. Samozrejme, že máte profesie, kde je úplne jasné, že sú vyprofilovaní ľudia. Proste asi je málo povedané. Prepáč, Ivan, nechcem ti skákať do reči, ale Šáňov čas beží, takže Šáňo si dokončí svoj time a potom dám s radosťou som po tebe. Takže má pravdu kolegyňa, že proste, jak to u nás bežalo, to je zaužívaný spôsob. Ja by som bol rád, teda keby bol viacej tých komisí, ja osobne inklinujem a pracujem teda v školstve, čiže je to veľmi blízke, len akorát tá komisia musí byť trošku, jak sme ju mali my, nie je to celkom hodné, pretože pokrýva veľmi veľa. Bolo tam ešte kultúrne dedičstvo, kultúra a neviem čo všetko možno ešte. To by bolo dobre, keď bolo samostatné napríklad. Čiže to mi vám zaujímalo, školstvo, šport, ja neviem, no, prípadne by bola komisia na ochranu environmentálneho fondu v obci. Napríklad takéto niečo. Tieto 2 komisie. Ďakujem. Takže Ivan, nech sa páči. Ja chcem len povedať, že nebudem odpovedať na otázku, v akej sa cítim byť komisia, alebo v ktorej by som teda mohla pracovať, pretože viem, že o tom budú rozhodovať poslanci. Tak to proste je a tak ten zasadací poriadok, či ten rokovací poriadok je postavený, Šanemi a Ivana si dajú za pravdu. Ja si myslím, že súčasné zvolenie alebo rozdelenie komisí alebo pomenovanie komisie nereflektovalo problémy alebo teda také skupiny problémov, ktoré by mohli byť samostatne vedené a v podstate sa zbytočne zrňali do nejakých veľkých celkov. Ja si pamätám fungovanie komisí z predminulého obdobia, ešte keď som teda začínala ako poslankyňa komunálna, kde komisia riešila tú oblasť, na ktorú bola zriadená. A potom sa takým, by som povedala, takým zvláštnym tlakom stalo, že komisie zrazu všetky začali riešiť všetko. A tak sa stalo, a Šáňa však oprávma, keby náhodou tu nebolo, že potom sa mu vlastne stala taká vec, že sme mohli mať len jednu komisiu. Pretože komisie sa veľmi málo venovali tomu cieľeniu svojmu. Tak ako tu Šáňa povedal. Ako naozaj si myslím, že komisia ani by veľmi nemala fungovať ako predrokovávanie bodov zastupiteľstva, ako to funguje teraz. Lebo je to predrokovávanie bodov zastupiteľstva, ktoré budú predložené na zastupiteľstvo. Komisia je iniciačným orgánom. Čiže sú to veci, ktoré od ľudí majú prejsť na tú komisiu a tá má byť iniciatívna. A to je vlastne to, čo hovoril Ivan Trubáč, že to je cesta. Nie, že mám komisiu a chcem pracovať v sociále, alebo teda som účtovníčka a budem pracovať vo finančnej. To nie je dobré rozdelenie. Ľudia majú mať právo osloviť komisie, ľudí z komisie, hovoriť o svojich problémoch. Komisia je prvý filter, ktorý povie, že áno, je to na správu a dá sa to niekde posunúť. Ja poviem úplne na začiatok, so Šaňom, keď sme začínali poslancovať, problém bol bývanie a bolo to sociálne bývanie a komisia bola iniciátorom vzniku sociálneho bývania, lebo to bola sociálna komisia. Keď som končila poslancovanie, v 2010 som už potom nekandidovala na post poslankyne, sa veľmi málo vecí v sociálnej komisii riešili sociálnych. Že ja vidím takto zloženie, kreovanie komisí, aj to, kde komisia má byť iniciovať. Pán Dukoš? Ja chcem niečo opýtať. Otázky z pléna budú po ukončení tohto kola.
Pán Kokoš, nech sa páči. Určite najbližšie by som mal k životnému prostrediu, environmentu, ekológii. To sú 3 rôzne pojmy s iným obsahom. A samozrejme, keď už tých 37 rokov, čo som hovoril, robím v územnom plánovaní, tak mám o tom akýsi proste dunst. Na meste samozrejme tie pochody sa dejú trošku inakšie. Ja som ešte za Kresánka a za Moravčíka bol ako zamestnaný členom komisie výstavby. Mali to fajn tí poslanci, pretože ja som zo stola priniesol stanovisko, som im to tam predložil, takže nemuseli študovať. Tu hádam taký prepal tých materiálov nehrozí a preto áno, asi má pravdu pani Pipišková, ktorá hovorí, že tu by sme mali riešiť aj to, čo z tých procesov vyplýva. Mne sa zdá, a to duplujem na každom rokovaní, minulý týždeň som bol na jednej konferencii, kde som na to upozornil, že zdá sa mi, že sa všade zoštihluje, tá dimenzia a tá legislatíva je tak náročná a metodológia a sledovanie, že už sa to pomaly nestíha. Ja keď som bol ešte posledná veta, keď som bol v tej komisii, čo spomínam, tam bola celá rada odborníkov a každá z tých oblastí, ktoré do toho rangu doprava, výstavba patrila, tak nebola jedna sféra, na ktorú by ten odborník nebol. Čiže ja osobne som za to, aj keď asi to bude tak, jak pani Pipišková hovorí, aby sa tí, čo v tom robia, aby sa k tomu dostali, k tej sfére. Slavo Okol, nech sa páči. Ja som ekonóm, pracujem na Ekonomickom ústave Akadémie vied. Takže jedna z oblastí je, čo sa týka takýchto stránok života obce. A druhá možnosť je, v ktorej sa cítim silný, zase to je to historické dedičstvo, kde som takisto, neskromne poviem, nadpriemerne aktívny v obci. Takže to sú oblasti, kde rád pridám ruku k dielu, ale záleží o tom, kto bude ako silný a my si určite tu vidíte ako dobrú voľbu pre Bernolákovo a máme tu schopnosť sa medzi sebou dohodnúť, kam tie svoje síly nasmerujú. O komisii kultúry, školstva a športu a z tejto komisii bol veľmi rozpačitý, už mi to tak pripadalo, že je to komisia len aby bola. My sme si mohli odškrtnúť, že máme takúto komisiu, tam sa, ako to bolo spomínané, 2 hodiny sa tam riešili odpredaj pozemkov a 20 minút, 15 minút sme riešili veci okolo školstva, okolo kultúry a to sme, ani sme to moc neriešili, pretože sme už sa všetci ponáhľali, sme mali svoj program, neviem, či to bol účel, ale tak to jednoducho fungovalo. Zamestnanec obecného úradu chodil od komisie po komisiu a každému rozprával to isté, všetko strávil minimálne hodinu, 2, kým im to tam vysvetlil. Ja si myslím, že je dôležité, aby poslanci mali prehľad aj v týchto veciach, čo sa týka stavebných, finančných, ale má sa tomu venovať finančná stavebná komisia a títo poslanci z ostatných komisí majú byť o tom informovaní, že kedy zasadá a môže tam prísť. A nie, že sa to koná napríklad v rovnaký čas, alebo tiež to, že vlastne ten zamestnanec tráca čas a my vlastne potom nemôžeme ako komisia riešiť to, čo máme riešiť. Ďakujem. Pán Peleš, nech sa páči. Tak ja budem stručný. Som vyštudovaný stavár, 10 rokov na Slovensku a v Čechách pracujem v oblasti, takže komisia výstavby a územného plánovania. Stručné.
Mirec? Ja len doplním Ivu, že to zloženie komisí také, aké je, možno teraz nie je zrovna ideálne. A je potom na novo zastupiteľstvo, aby vytvorilo tie podmienky na novo. A každý, čo sú sme, jak to je teraz sedíme, alebo ako bude zložené nové zastupiteľstvo, každý určite bude mať nejaké skúsenosti z nejakej oblasti, nejaké vedomosti a prináša do toho aj nejaké informácie. A je to už na nás a potom, že tam, kde je vôľa, tam je cesta. Keď si nájdeme tú cestu, aby sme vedeli spojiť tých ľudí z toho nového poslaneckého zboru a dať ich naozaj tam, kde naozaj vedia najlepšie prispieť do toho a prizvať k tomu odborníkov. A môžem povedať len toľko, že my sme, nech to bude zložené akokoľvek, my sme otvorení akékoľvek spolupráci a pripravení jednať, rozdeliť to tak, aby bolo nielen my spokojní, ale aby boli občania spokojní, aby táto obec mohla byť riadená a rozvojovo sa hýbať ďalej, ale riadene. Ďakujem. Takže v podstate sme vyčerpali také tie základné. Mám možno ešte nejaké otázky, by som aj mal, ale myslím si, že nie je cieľom, aby som ja kládol otázky, ale cieľom je, aby ste sa vy, voliči, ktorí by ste v sobotu tento týždeň mali ísť volebným urnám. To odporúčam napriek tomu, že pondelok je štátny sviatok, že si tie cesty a podobné záležitosti odložte na treba nedeľu a pondelok. Ale to je súkromné doporučenie, je to na vás, so svojím časom nakladáte vy. Pri tejto príležitosti samozrejme by som len spomenul, že z predchádzajúcich dišputov máme záznamy na stránkach. Môžete si pozrieť, tak môžete porovnať aj odpovede kandidátov, ktorí boli minulý týždeň, kandidátov na poslancov, a zároveň by som si dovolil teda spomenúť, že a v rámci prvého kola bola diskusia, respektíve disput aj s kandidátmi na starostu obce. Prezentácia taká, aká bola, takže všetci si to môžete pozrieť na záznamoch a zároveň ste si, dúfam, mali čas premyslieť otázky, ktoré chcete položiť našim kandidátom, takže ja už by som viac menej dal priestor vám, občanom Bernolákova, aby ste sa pýtali, máte ich k dispozícii. Nech sa páči. Ktorý je váš. Ďakujem pekne. Dobrý večer, ja som Rastislav Požár. Tí, ktorí ma nepoznáte, ešte pár dní som poslanec, potom už nie, pretože nekandidujem v ďalšom období. Chcem sa opýtať, keď môžem vás, pani Pipišková, ako hovorkyňu vašeho zoskupenia. Mňa veľmi zaujal participatívny rozpočet. To je výborný nápad. Keby ste mi mohli priblížiť, alebo aj ľuďom túto spôsob, ako vznikla tá idea a ako ho plánujete implementovať v rámci obecného rozpočtu. Idea vznikla tak, že teda išlo... Pardon, ešte som zabudol dôležitú vec, že alebo skôr legislatívne pozadie toho, ako by vyzeral ten participatívny rozpočet. Participatívne rozpočty bežia aj na Slovensku, bežia aj v zahraničí. Je to vyčlenenie 1% rozpočtu obce. Naša predstava, a veríme, že sa nám ju podarí presadiť v rámci novovytvoreného alebo koncipovaného poslaneckého zboru, je taká, že povedzme si, že by prebiehali 2 kolá, kde by napríklad ľudia mohli dať návrh na podporenie nejakého lokálneho, miestneho drobného projektu. A keby sa vlastne uzatvorilo to kolo, povedzme si, a potom by vlastne ľudia mali možnosť sami treba hlasovať, ktoré tie vybrané projekty by podporili. Teraz je tá suma asi 70 000 eur, keď hovoríme o 7 miliónovom rozpočte, ale vieme, že ten rozpočet teraz je trošku nadhodnotený práve tými financiami, čo sa týkali kanalizácie. Legislatívne je to opatrené tak, že je to možné urobiť, lebo je to rozhodovanie o podielových daniach obce. To nemá veľmi legislatívny základ, jednoducho aj doteraz sú dotácie. Aj doteraz sa prispieva na činnosť rôznych združení. Nám išlo skôr o to, že sme reagovali na potreby a situáciu s ľuďmi, keď sme teda robili si stretnutia ešte pred oficiálnou kampaňou. A prišli sme na to, že je veľa miest a miestečok v obci, alebo veľa problémov ťaží ľudí a možno by im stačilo veľmi málo na to, aby dokázali sa aj sami zapojiť, zaktivizovať. Pre nás je to 1%
ktoré sa dá použiť potom v rámci dobudovania takých malých ako infraštruktúry, ale aj parkov, zelene, malých ihrísk, toho, čo vlastne ľudia lokálne považujú za najväčšiu potrebu. Lebo jasné, že sú rozpočtované veci v kategóriách, vy ste ekonom, tak viete, že jasné, že máte rozpočtové položky, ale... Pokiaľ to vezmete, že proste v ktorej položke potom to 1% bude chýbať. Ale iné sa opýtam, prepáčte, že vám skáčem do toho. Spomínali ste, že bežia. Viete mi povedať nejakú obec na Slovensku alebo mesto, že ktorá uplatňuje participatívny rozpočet tak, ako ho prezentujete? Bratislava. Hlavné mesto Bratislava. Priamo hlavné mesto? Hlavné mesto Bratislava malo participálny rozpočet pre tento rok. Tiež majú stanovené, že 1%? Majú nejakú inú sumu. A ako asi? Neviem vám teraz prosím povedať. Samozrejme, to je zase otázka toho, môžete to nastaviť tak, že sa to rozdelí medzi viac a menších projektov. Ja rozumiem, tomu mechanizmu rozumiem, preto som hovoril, že sa mi tá myšlienka páči a preto som sa pýtal na legislatívne pozadie, lebo 70 000, to je 1%. To je len príklad, som uviedla, že teraz by to bola tá suma, ale to nemusí byť. Ale viete, čo chcem povedať, proste niekde sa tie peniaze musia zobrať z nejakej položky a... Rozpočet je prebytkový. Rozpočet je napríklad prebytkový. Rozumiem, ale niekde to proste však viete, o čom hovorím, niekde to treba zobrať a ten proces rozhodovania, že kde sa to vezme. A v zahraničí nejaký príklad, lebo to by ma naozaj zaujímalo, že kde to funguje nejakým spôsobom a kde sú s tým už dlhoročné skúsenosti. Nepoviem vám teraz. Preveríme, keď tak zistíme, ale to sa preverím už aj sám, ďakujem, ale ako videa je to dobré. Ja som napríklad zažila podobné veci vo Fínsku, ale to boli vlastne lokálne veci, takže asi ťažko vám poviem, že to bolo proste v takom meste. Ďakujem pekne. Takže nech sa páči. Ďalšie otázky z pléna? Ináč ešte keď nemáte tie otázky, tak ja ešte mám tu pre vás pripravenú jednu vec, ktorá vás možno bude zaujímať. My budeme mať vyvesenú aj na stránke, keďže nám sa blíži ten čas, keď si ideme plniť svoje ďalšie predvolebné povinnosti. Chcel som povedať, to, čo tu vlastne ešte neodoznelo, chcel som povedať, že my sme si už spravili vyúčtovanie predvolebnej kampane, možno, že to ľudí bude zaujímať. Celkovo tá kampaň nás vyšla na 1285,64 €. Prepočte to máme asi 214 a niečo na každého z nás. Išlo o, môžem to aj prečítať tie položky, aby ste vedeli, čo to obnášalo. Sala, občerstvenie, letáky, oslovenie voličov listom, časopis 2000 kusov, ktorý sa nám dostane do schránok, banery, plagát na vývesných miestach, občerstvenie sa mali v rámci oficiálneho takého meetingu. Takže ešte chcem povedať, že to, čo sa vlastne nám podarilo v rámci koalície strán, je to, že nám strana Sloboda a Solidarita vytlačila 2000 kusov letákov, ktoré ste mali v schránke a hodnota toho preplatenia za Sloboda a Solidaritu bolo 147,60 €. Aby ste vedeli, že to je to, čím sme my do kampane išli. Myslíme, že to patrí do seriózneho odpočtu aj toho do kampáne, myslím, že Šánek už to asi doplniť to vec. No, takto. Toto, čo ste vy teraz urobili, táto koalícia, to nás čakalo. To bude musieť každý kandidát v rámci volebných kódexov, ktoré boli predĺžené, to bude musieť robiť. Čiže od budúceho roku, kdokoľvek povie kandidovať, tak ho takéto niečo čaká. Budeme musieť mať transparentný účet, ktorý je prístupný a všetky také výdaje proste, ktoré mal a príjmy. A ešte chcem povedať, že máme na to vlastne všetko faktúry, všetko je to vlastne podložené účtenka. Takže trošku s predstihom. Mali sme to takú potrebu urobiť. Ideme do toho transparentne, takže nemáme čo skrývať. Ako myslím, že to patrí štandard. Ďalšie otázky? Ja by som mal, môžem. Dobrý večer, moje meno je Roman Rajtak, možno, že ma tiež niektorí poznáte z obce. Ja by som sa chcel spýtať vlastne, možno i vy, možno Ivana a ostatní, ne všetci sa úplne poznáme. Odprezentovali ste v podstate tu na taký model vašej práce štvoročnej, teraz si to nezosobňujte, ale že ste boli v nejakých komisiách, ktoré nefungovali a že to chcete zmeniť. Neviem si predstaviť, že by som 4 roky chodil na nejaké stretnutie, z ktorého mám pocitovo asi negatívnu nejakú skúsenosť, že idem na stretnutie, ktoré má byť pracovné, má byť naplnené nejakým rozhodnutím pre obec, pre naše deti,
pre nás všetkých a zrazu chodím tam a toto si myslím, že treba vyriešiť na začiatku nejakého toho volebného obdobia, teraz nie na konci. Čiže akým spôsobom chcete toto riešiť, pretože tu sa bavíme naozaj o dôležitých veciach, pán Molnár tam je dlho a tak ďalej a stále hovoríme, že niečo nefunguje. Ja som tu zažil svoje nejaké odsúhlasovanie, ktoré ste robili teda bývalí poslanci voči mojej osobe a nakoniec to skončilo teda lepšie, ako si všetci vtedy predpokladali a mysleli. Ale toto ma zaujíma, že ak chcete teda teraz kandidujete a verím tomu, že všetci ste srdciari a robíte to pre Bernolánkovo, tak toto treba asi na rovinu pritvrdiť a povedať, že chcem robiť s tým, alebo nechcem s tým robiť, s takým človekom, onakým, viete to ovplyvniť? Ak to má byť, ak ma chápete, aby to bolo konštruktívne, aby tá práca, za ktorú tam chodíte a neberete plat, hej, a robíte to pre všetkých nás a pre vás, samozrejme, pre celé Bernolánkovo, aby to malo naozaj efekt a zmysel. Čiže a nepovedať zase o 4 roky, že opäť som niekam chodil a nemalo to zase to, čo by sme chceli. Čiže toto sa mi nejakým spôsobom bije s tým, že niekde chodím a nevytváram tú hodnotu, ktorú by som na začiatku, lebo teraz začínate ďalšie voľbné obdobie, niektorí z vás, tak takýmto spôsobom, ako toto naplníte. Lebo chvíľočku odchádzate, tak reagujte tí, čo odchádzate. Dobre, ja poviem vám, ja nepotrebujem mikrofón, myslím si, že mám dostatočne zvučný hlas. Neviem, čo odpoviem správne, Roman. Otázka je taká, že ja napríklad som aj so Šaňom začínali ešte v 99., neviem, poviem správne, v 8. A napríklad naša komisia v tom čase došla s projektom Pohoda. Došla. Nebudeme sa tým tajiť. Pohoda, pôvodný projekt Pohody, ale zahrňal úplne niečo iné, ako je zariadenie, ktoré je tu vystavané. Na to sú aj doklady. Keď došlo, poviem rovno, v 2006 vlastne posledným voľbám, tak ja som sama pocítila to, keďže vlastne 6 poslancov môže rozhodnúť to, kde poslanci sa dohodli a rozhodli, že Pipišková už nebude v dozornej rade Pohody, lebo možno by som zabranila tomu, aby stalo odborne to, čo je tu, čo je vlastne zaťažujúce pre rozpočet. A Pipišková nebude už chodiť do redakčnej rady, Pipišková nebude už robiť to. Čiže ja k tomu poviem je to, že je to presne o tom, že na začiatku 6 poslancov môže rozhodnúť o väčšine, ako to bude alebo nebude. Aké budú nastavené pravidlá. To je veľmi málo. Iná by bola možno situácia, keby bol poslanecký zbor 13 členy, ja si pamätám, myslím, že aj 24 členy pôvodný, pán Tokoš mi asi dá za pravdu, že tak to teda bolo nastavené. Dokonca si myslím, že to, čo by mali poslanci úplne na začiatok urobiť, je nielen možno povedať, že ak budú nastavené komisie, ako bude rokovací poriadok, aby boli funkčné tie komisie, to som hovorila pred chvíľou, že majú byť iniciačné, nemajú všetci riešiť všetko a potom im neostane priestor, to ja hovorím za seba, že ja som zažila aj komisie, ktoré boli za sociálnu oblasť jasne špecifikované. Najprv sa riešili sociálne a zdravotné veci týkajúce sa obyvateľstva problémov a potom bol dodatok k tomu, že predrokovávajú sa alebo ponúknú sa veci všeobecné. Tak neviem, či mi Šaňo za pravdu. Takže to je vlastne to. A čo ešte vlastne poslanci si myslím, že budú musieť urobiť, sme už hovorili, že teda to nastavenie rozdelenie komisí, je samozrejme viacej veci. A to, čo sa tu ešte nepovedalo, obyčajne to robia poslanci pred koncom volebného obdobia, to je práve určenie toho počtu poslancov. Terajší poslanecký zbor rozhodol o tom, že to bude stále 11 poslancov. Mohlo to byť aj 13, lebo tak je to zo zákona, tam máte limit. Dokonca tento poslanecký zbor, poviem rovno, obecné zastupiteľstvo mohlo rozhodnúť, či bude obec jeden volebný obvod, alebo budú viaceré volebné obvody. Osobne si myslím, ja si pamätám, a možno, že mi pán Tokoš alebo kto kandidoval, bolo viacej volebných obvodov, boli myslím, že 3 volebné obvody a to je to, čo môžu poslanci rozprávať. A hovorím nielen za seba, ale hovorím proste za našu koalíciu. Na konci volebného obdobia by sme veľmi radi presadili, aby 6-tisícové Bernolánkovo neboli jeden volebný obvod, ale aby boli volebné obvody, aby potom ľudia mali možnosť a vedeli, za ktorým poslancom za ten volebný obvod môžu ísť. To je to, čo tu teraz momentálne chýba. Ináč poviem, že pri zmene zákona, keď sa volili a zmenili tieto veci, myslím, že tiež som hlasovala. Pripadalo mi to v tom čase veľmi dobre znížiť počet poslancov z 24 treba na 11. Ale moja prax ukázala, že majú byť volebné obvody, kde bude mať občan svojich poslancov, môže priamo za nich hlasovať, nie jeden chumel, kde vlastne vyberáme si podľa nejakej sympatie a potom vlastne
je to vlastne jednoduchšie. Ale toto, čo posledné som povedala, to vlastne musia spraviť poslanci na konci volebného obdobia. A my, ak sa dostaneme do poslaneckého zboru, obecného zastupiteľstva, budeme medzi iným iniciovať aj to, aby sa Bernolákovo stalo viac miestnym obvodom, alebo neviem ako viac obvodovým okrskom, alebo teda tak, obvodom, a aby sa zvýšil počet poslancov, aby ľudia mali možnosť naozaj, pretože to, čo si tu nikto neuvedomí, je o tom, že za 6-tisícovú obec môže odhlasovať 6 poslancov, čokoľvek. Takže ja len toľko. Aby vyznelo dobre, že navrhuješ 24 kandidátov. Nie, 24 zo zákona, len ako perlička, spomínam ako žart, že momentálne kandiduje 27 kandidátov, takže len traja by neprešli. Ale je to práve aj o tom, že potom ľudia nemajú záujem sa starať o svoju lokalitu. Viete si predstaviť, že samostatným volebným obvodom by boli vlastne južné oblasti, alebo túto vlastne oddeliť tú obec. Ja neviem, či to môže byť 3 alebo 5 volebných obvodov, ale je to niečo, čo vlastne zvýši tú demokraciu a tú priamu voľbu a tú zodpovednosť aj toho poslanca za územie, kde je. Ale hovorím, to je niečo, o čom hovoríme, čo by mohlo byť za 4 alebo teda vlastne na 5 rok. Ja len doplním jednu vec, že takisto je to dobrý podnetný návrh, ale kým sa z Bernolákova nestane nejaké integrované sídlo, kde sa tie oblasti zrastú dokopy, tak v tom vidím viacej problémov do budúcnosti ako osob. Presne ako ste povedali, viete si predstaviť volebný obvod, tú južnú časť? Áno, viem si predstaviť, že by napríklad za južnú časť mali úplne dopredu jasné tých troch kandidátov, ktorí by sa na to mohli podieľať. Bola by to aj ich zodpovednosť za územie, v ktorom žijú. Ako by ste potom ošetrili, že by každý volebný obvod sa nesnažil hrať si na vlastné triky? O tom hovorím, že kým nevznikne keď sa trošku viacej nezintegrujeme, tak možno by to bolo viac na škodu. Ja by som k tomu povedal jednu poznámočku. Ja som mal na starosti, teda dostal som, väčšina mi to odhlasovala ten juh, nešťastný juh. A poviem vám, čo napríklad mňa spája s juhom. Veď predsa preboha, veď tam žije skoro 2000 obyvateľov a oni tam v podstate v obecnom zastupiteľstve nemajú zastúpenie vôbec. My všetci žijeme tu, v tejto hornej časti, však si zoberiete väčšina poslancov je odtiaľto z hora, z horného konca. Keď si zoberiete Trnavsku, tak tam je, alebo Potočom, tam je jeden poslanec. Máte chodiť medzi nich? Áno, to nie je o tom, či chodíme, lebo chodíme medzi nich, ale je to o zodpovednosti za to územie, kde žijú. Pardon, pán poslanec Molnár, viete, čomu som o tom hovoril? Presne kvôli vám, lebo vy ste ma raz upozornili teda nás všetkých v rámci nejakej diskusie, že to je presne problém, že by mohli určité oblasti nejakým spôsobom hlasovať separovane. Upozorňovali ste na to niekoľkokrát. Nie, separovanie nie. Tí ľudia by mali participatívne zastúpenie v obecnom zastupiteľstve. Môžem? Nie väčšinové, rozumiete? Ale ja hovorím možno, že o 3 obvodoch, ale mohlo byť aj 5. Ja s vami v zásade súhlasím, je to dobrá idea, ale som upozorňoval na to, že možno by sme mohli popracovať trošku na takom zintegrovaní. Áno, jasno. Viete čo, to je, čo hovoríte, to je jedna strana mince, ale vám poviem takto, že v podstate poslanecký zbor rokuje v zásadne zbore. To znamená, že musia tam byť naraz. Čiže oni, keď sú dvaja, povedzme, tak čo to ešte nič neznamená. Musia presvedčiť ďalších 4-5 poslancov, aby proste, keď si chcú presadiť nejakú vec, aby sa v tej lokalite trebárs urobila, tak musia získať si tú väčšinu. A to je len o spolupráci, to není o sile. A komunikácii v podstate, ktorá si trúfnem povedať, Bernolákove vôbec neexistuje. Ja tomu rozumiem, to som sa povedať len to, že treba pomýšľať dôsledky. My hovoríme, a tiež o tom bude hlasovať budú hlasovať len sami poslanci, ak taký návrh niekedy teda padne. Ale z našej strany už je teraz ponúknutý. Taká poznámočka, Nová Bažantica napríklad, prosím vás, to kto schválil? Taký satelit, šáli ho niekde vyše 2 km mimo obec. A teraz sa všetko po plnej v podstate ako keby dorába. Dostavujú sa tam domy. Tam je kvantum domu. Viete, o tom toto je. Viete čo, ale tomuto sa nevyhneme, že sa rozširujeme. Áno. Ale napriek tomu... To nie je pravda. Ale nevyhneme sa tomu, sme pri Bratislave, sme pri hlavnom meste, to je koniec. To je jednoznačná odpoveď. Ale pokiaľ sa to Bernolákovo nezjednotí, ako teda väčšie Bernolákovo, tak potom nikdy nemôžeme robiť asi tie rozdelené rajóny, vieš, lebo... To je ale len návrh, čo je Obec, všetko schvaľuje obec. Ako náhle obec, zastupiteľstvo nebude chcieť, tu si nikto nepostaví ani kôlničku. Nikto ich nemôže donútiť.
Dobre, ale musíme sa stávať nie ako spiatočnícka. Ja vám tvrdím, že je to celé to má v rukách zastupiteľstvo a keď zastupiteľstvo to bude riešiť s rozumom, tak tá obec môže vyzerať úplne inak. Dobre, otázka, môžete si ako budúci poslanci, vám odpovedť možno, že ty, vyberať nejakých pomocníkov z radu, niekoho teda, kto je odborne zdatný, aby vám nejakým spôsobom napomohol, pretože vrátam sa k tej mojej otázke. Ja ešte chcem vlastne odpovedať na tú tvoju prvú otázku. Nechodil som na komisie s nechuťou, hej. Boli tam učiteľky, ktoré som tam stredal moje bývalé, ktoré som mal veľmi rád, takže som sa s nimi rád stretol, ale meritu veci. Prvá zásadná vec je to prekopať tento systém fungovania komisí a prekopať zasadci rokovací poriadok obecného zastupiteľstva. To je začiatok. Na to môžeme potom stavať iné veci. A to čo hovorí, že či si môžeme prizjať jasné. Veď vlastne o tom to je, že už skončila doba polyhysterov a ja som tam zažil to, že vlastne poslanci sa akoby hanbili priznať, alebo nie, že sa hanbili, ale že vlastne sa tak hrali sme sa na niečo, že všetkému rozumieme. Hej. Nepotrebovali sme žiadne dopadové štúdie nezávislých orgánov, alebo proste stačilo nám všetko to, čo nám vydvecoval investor. Čo si myslím, z môjho pohľadu je to chyba, pretože investor je v prvom rade obchodník. Obchodník nám rozpráva to, čo chce on, aby sme to od neho kúpili. Čiže každý rozumný človek by chcel počuť aj nielen A, ale aj B. Potom mi tam chýbalo. Čiže ja som vždy bol otvorený aj pre iný názor, aj zo strany vedenia obce. Vedenie obce ma vlastne prestalo pozývať na nejaké schôdze poslancov, kde sa o veciach rozprávalo, tak potom som mal také informácie, aké som mal som iba z druhej strany napríklad. Ale tu na pani mám ďalšiu otázočku, nech sa páči. Dobrý večer, ja som Mária Kolerová, 16 rokov žijem v Bernolákove. Deklarovali ste trojica, že ste nominovaní za skupinu politických strán. Chcela by som vedieť, akých strán ste členmi, keď vás teda financovali, vašu kampaň. Financovali len leták jeden, Mária, aby si sme to dali do... OK, ale teda investovali do vás, tak kto je členom ktorej politickej strany, aby sme vedeli, akým tlakom budete podliehať? Ja poviem, Martina Janošíková a Miroslav Tureník sú členmi SDK UDS. Martina dokonca na post kandidovala z primárnych volieb, ktoré sa uskutočnili v Bernolákove. Tie boli v máji 2014, Mirko, dobre hovorím. Členom SAS je Roman Hudík, Radovan Hánic, Michal Peleš a ja sme nestraníci. Ďakujem. Odpoveď. Vyčerpávajúca, dostatočná. Ďalšie otázočky, nech sa páči. Ďakujem, ja som Sisák a veľmi pozorne som si počul vaše ako extempore a nehnevajte sa, mám taký dojem, že tu predo mnou sedí kolektív nekompetentných ľudí, ktorí nevie, čo sa v Bernolákove robí. Neviem, ako poslanci, vy tu nie som teraz tu... Ja teraz nie som poslankyňa, pán Sisák. Keď hovoríte, že ako poslanci, tak my sme tu, čas není poslanci, čas nás. Tak neviem, ale... No, dobre, nebudeme to ukázať. Ale aspoň tí bývalí poslanci, alebo terajší poslanci, že to mi pripadajú ako kolektív, ktorí nevedia, že čo sa ako v Bernolákove robí. No, nechcem tu na skrátka, nechcem sa teraz ako do tých detailov, to sú už také, jak sa hovorí, už konkrétnejšie veci, ale napríklad ja sa chcem pýtať, vážení poslanci, či viete, kto robil audit
na obecnom úrade. No, dobre, nebudeme. Tak prosím vás, audit robila firma Moody's. A teraz, aby som skrátka povedal, to je to agentúra, ktorá bola založená v 2014 roku, patrí medzi agentúrami, ktorý má približne 40% a tak ďalej, robí finančné a tak ďalej. Myslím, že všetci ju to aspoň čo poznáte. No, je to aj na stránke obce. No a tak ďalej. A skrátka, spoločnosť má 4000 členov a pôsobí 27 štátov. A toto robila, ten audit robila aj obecného úradu. Aby som viem, že tie stupne, že A a A je najvyšší stupeň, A1 je veľmi kvalitatívny, A2 veľmi kvalitatívny, A3 to je pásmo, A1 až A3, potom je stredná A1, A2, A3, potom sú spekulatívne, to je Bčko, B1, A3 a teraz. Náš obecný úrad bol zaradený do toho pásma A3. To je ináč veľmi vysoko kvalitatívny stupeň, ak som tak asi povedal. To je kvôli braniu úverov, pokiaľ si ja pamätám, to znamená, že keby napríklad starosta išiel do švajčiarskej banky, aby povedal, že prosím vás, chcem úver, tak švajčiarska banka mu ho dá, lebo to je veľmi vysoko kvalitatívny úver. Tak teraz ja tu počúvam, že skrátka sa tu pomaly nič nerobí a tak ďalej. Ale to sme nepovedali, pán Sisák, že sme to povedali? Toto nehovorím ja. Môžem k tomu niečo povedať? Hovorím ja. Pán Sisák, ale viete, pripravili ste si... Dajte nám otázku. Pýtal sa poslancov. Tak hovorím, že by ste týmto povedať, že vy vlastne neviete, že vlastne čas, ale sa tu teraz preberajú sa tu také, jak stojí, podružné veci a podobne. Ja viem, že to mnohých ľudí zaujíma, ale ďalšia vec je. Tu skrátka ste hovorili o tej pohode. No, že skrátka, vy ste aj tu, že pani Bikišková povedali, že to a to. No tak zase som si vypožičal, respektíve som si preveril a myslím si, že Fond rozvoja bývania je to odnoverná organizácia a ten tú pohodu hodnotí asi takto. Že držník dostal lehotu, výstava bola stanovená maximálne 24 mesiacov, bola overená a tak ďalej a ložka sú prenajímané v súlade z tohoto a teraz na základe tohoto, že spĺňal všetky tieto podmienky a tak ďalej, že boli to všetky tie, stavba bola realizované v súlade so správoplatným stavebným povolením a tak ďalej a tak ďalej. Teraz držník v dňu výkony kontroly toto skrátka nedrží žiadnu splatku, nie je v omeškaní a tak ďalej, čo tu skrátka hovoríte, že div, že skrátka sa rozpočet, jak sa hovorí, nerozplynul. Ďalej záver s poukazom na... v žiadnom prípade nepovedali, že sa rozpočet rozplynul, ani že sme zlakovodali, to sme nepovedali. Prosím vás ešte, s poukazom na kontrolných organizácií žiadne porušenie zmluvných podmienok a preto bol vypracovaný záznam a tak ďalej a tak ďalej. Tak ja neviem, či viete o tom, že tu, no ešte pán Moln ešte k tomuto, no nechcem vlastne ešte hovoriť, ale mám taký dojem, že tu skrátka niekto tu začína klamať a rozviruje hladinu a potom a vy potom tu sami hovoríte, že skrátka sú zlé medziľudské vzťahy a tak ďalej a tak ďalej. Tak nechcem tu nás zase ísť ďalej, lebo toho mám veľa, keby som tu išiel, tak asi pravdepodobne asi by ste boli veľmi, veľmi prekvapení, čo všetko, dá sa povedať, neviete, a že čo, ale tí, ktorí najviac vyprávajú, že jak obci urobili, tak vám môžem povedať, že neurobili nič. Viete? No napríklad konkrétne pán Červenka, necháte ma dohovoriť, prosím vás. No my by sme sa radi rozlúčili, pretože my odchádzame. Dobre, ja prosím vás, hovorím, takže napríklad tu pán Červenka hovorí, že skrátka tu vybavil dotáciu pre školku a tak ďalej. Ja som si prosím vás zistil na tomto, u pani starostky, v tomto, Ivánke pri Dunaji, ktorá mi povedala, že pán Červenka nemá žiadny vplyv ani na toto, ani na... Prepáčte, pán Sisák, my sme hovorili, že musíme o 7 odísť, je to pre nás veľmi dôležitá vec. Verím, že budete môcť, takže ďakujem vám veľmi pekne. A všetkým ďakujeme. Stretnúť v kamíne, môžeme si nápiť, môžeme sa povedať. Ale nie, dobre, ja chcem povedať, že prosím vás, takže viete čo, troška pán Mikláš, pán Molnár, tam zase ste dá sa povedať, viete čo, napríklad, nechcem povedať, bolo raz jedno stretnutie ohľadom pohode v kultúrnom dome.
Tam ste povedali, dali ste na prokuratúru, ako som zistil, prokuratúra nezistila žiadne závažné skutočnosti. A vy, tak potom ten fond rozvoja klame, keď on hovorí, že skrátka je všetko v poriadku, išlo podľa predpisov, alebo vy klamete, tak potom kto klame? Ja som sa nepýtal ani vás, ani pána Červenku, ani starostu, ja som išiel na fond rozvoja. Tak potom čo to? To je inštitúcia, ktorá klame? Alebo napríklad klame pani starostka, to nie, že skrátka nič neurobil pán Červenka, a ešte tam napríklad, že ešte chce za tie peniaze v Ivánke chce tam, jak sa hovorí, semafóriu robiť, čo hovorí, že jak sa hovorí, to je blúd a tak ďalej. A ešte som bol aj ešte som si to overil aj na bratislavskom tomto kraji, kde napríklad mi tam niekto povedal, že pán Červenka si pri svojom toto ani neškrtne. A že nevybavil nič. On je v dopravnej komisii, je komisii toho, jak sa hovorí, neviem, zdravotníctva, alebo čo, a tak ďalej. Ani v dotačnej komisii, a že na to žiadny vplyv nemá. No, prosím vás, mám taký dojem, že asi vy ste tu... Dobre, ja som sa pýtal tiež ľudí. Dobre, nechajte. Vy ste si pripravili prednášku. Ale otázku sme nepočuli odznieť. Poprosím vás, teda položíte nejakú konkrétnu otázku, poprosím vás na kandidátov, na poslancov. Prosím vás, že chcem povedať, že aby v budúcom tom funkčnom období, aby zase neklamali a dá sa povedať, lebo toto tiež, čo hovoria, že nemohli nič presadiť, tak potom tam je tam, jak sa hovorí, kolektív ľudí, ktorí sú neschopní, ale neschopní. Tak treba to skrátka s tým niečo robiť. Pozerali ste niekedy video? Poprosím, neskáčte si navzájom do reči. Poprosím by som, aby sa kládli otázky kandidátov na poslancov. Takže pán Molnár chce reagovať na pána Sisáka. Si predpokladám, nech sa páči. Ja by som k tomu ratingu, prosím vás. Hovorí vám niečo firma Enron? Spravovala americké dôchodkové fondy. Mala 3 Ačka. Super firma. Zbankrotovala. A takéto firmy dávajú ratingy. To si kúpim. Prosím vás, keď chcem, tak si to kúpim a som super. Hovoríte, ako funguje Pohoda. Prosím vás, 40 000 príjem, 200 000 výdaj. Geniálne. O tom sa bavme. Ako sa tu nakladá s peniazmi obce, s podielovými daňami. Ja ako poslanec nemôžem zobrať do ruky rýl alebo krompáč. To nie je moja povinnosť. To sú najväčšie omyly, akí si ľudia sa dopúšťajú. Vážení. Ja ako poslanec mám spravovať pre obec veci a pre obyvateľov a mám dbať pre ich dobro. A preto to tak robím. A ešte jedna vec. Poslanec momentálne v obecnom zastupiteľstve sme boli v opozícii. Viete, čo to je opozícia? Prosím vás, to si treba uvedomiť. A ešte tá prokuratúra. Ja som bol jeden z tých aktivistov, ktorí to tam podali. Dali sme 5 bodov. Prokuratúra nám vo všetkých vyhovela. Takže neviem, čo ste vyzisťovali. To, že to pán starosta ignoroval, to je to, čo som tu povedal, že tu na zákony a podobné veci sa nerešpektujú. To už je vec tých ľudí, ktorí tam sedeli. Taká je pravda, pán Cisák. Spomínate, že ste obehali kdejaké úrady ohľadne Pohody, ale preštudovali ste si zmluvu, ktorú obec uzavrela so súkromnou nemeckou organizáciou. Preštudovali ste si ju? Ak máte, viem, že máte, viem, že ste rozumný človek, tak keď nezaujete tú zmluvu, študujete, tak si ju doškrtáte takým spôsobom, že proste ja keď som študoval, som laik, ale ja ako hlava rodiny, ak by som mal pre svoju rodinu uzavrieť len takúto zmluvu s niekým iným, no tak okradám rodinu. Takže vám odporúčam, neobehávajte úrady, ale preštudujte si tú zmluvu. Pán Bokon, chcete zareagovať? Ja by som sa vyjadril. Inak som teda rád, že je diskusia, musíte uznať, že
takéto veci sa tu moc v obci nediali, takže treba si to trošku aj vychutnať a zamyslieť sa nad tým, prečo to nebolo a že prečo je to teraz takto, že to tu je umožnené, aspoň v tomto priestore, či si môžete dať otázku, prečo to nie je v inom priestore. Ale správne otázky, ako človek má, ja by som sa vyjadril k tej auditorskej správe, keď som si v nejakej minulosti prečítal tú správu auditora, ozaj sa to týka len finančného hospodárenia, oni neriešia žiadne vecné stránky toho, tak auditor tam vysoko hodnotil to, že obec si získava vlastné zdroje financovania a tie získava predajom svojho majetku. A to si predstavte také hospodárenie rodiny, kam smeruje to, keď vy svoj majetok predávate, čo nechávate budúcim generáciám. Áno, takže tá cena bola niekedy veľmi aj pridrahá za túto cestu. Proste veľa majetku z obce odišlo a otázka je, že kde sa to prejavilo. Takže my by sme mali mať aj zodpovednosť budúcim generáciám a niečo im to aj nechať. A nepredávať. Aký majetok myslíte? Majetok, obec predala dosť veľa majetku. To dobre, povedzme v tomto období, ktoré boli tieto 4 roky, hej. Jasne, aj vtedy sa predalo. Bolo majetkoprávne vysporiadanie, ale neviem, či by som to nazval nejakým predávaním majetku, tak ako to... Auditorská správa tu koní, ja len voľnejšie citujem... Povedzte, že ktorý nejaký veľký majetok vôbec predala za posledné 4 roky. Voľnejšie povedať môžeme, no to je tie časti... Ale ja toto neberte prosím ako skúšanie, lebo určite vám to uspelo v pamäti. Veď vy ste to schvaľovali, ako mňa sa nepýtajte. Oveľa lepšie by bolo to, že vy by ste povedali, za čo ste schvaľovali, za ktoré predaje a koľko to bolo. Ja som vám to povedal teraz, v rámci majetkovo-právneho bolo vysporiadavanie, nazvem to tak, že obvykle skôr drobných záležitostí. Bola tam jedna väčšia taká oblasť, ktorá bola, myslím, v extra Viláne, ale kvázi na hranici zastávaného územia. Hej, tam som sa ja osobne zdržal. Ja som nehlasoval za. Ale to bola jediná taká väčšia vec, ktorú si pamätám. A tam sa jednalo rádovo, myslím, okolo 100 000 eur, tam bola predajná cena. Vyjadrujem sa k nejakej správe auditora, kde toto auditor konštatoval. Hej, ale zároveň ste povedali, že ako aspoň ja som to tak pochopil, že to je preto, lebo obec sa kvázi zbavuje majetku, tak preto sa pýtam, že prečo máte ten dojem, lebo ja som ten dojem nemal aspoň za posledné 4 roky. Môžem, veď to nie je 4 roky. Jasne, nech sa páči, pán Molnár, ako by som Ja sa vrátim naspäť do roku 2001. Obec tedy predala pozemky pod kaštielom a pod parkom. Stačí? 36 miliónov, ja sa pýtam, kde je tých 36 miliónov? Predali sme 36 miliónov. Kúpila obec pozemky za 36 miliónov? Nekúpila. Majetok je kde vložený? Kde sú peniaze? Neviem naozaj. No, ja sa vás pýtam, kde sú peniaze? Ja keď som končil, v 2002 obec mala na konte vyše 30 miliónov prebytok. Kde sa zmizli peniaze? Toto je. To chceš povedať, že to zatajil? Všetci akože títo nevieš, kde to je, keď si bol poslanec? To zatajilo obec pre tebe poslancov? Sa minuli, peniaze sme prejedli. To sa ja dá. Keby sme tých 36 miliónov dali zase do nákupu, ja neviem, to je jednotu, keby sme boli kúpili, ale neviem, niečo, čo nám prinesie. Rímske ihrisko postavili, nie? Čo sa prejedlo? To sú všetko investície, ktoré v podstate vám prejedajú peniaze. Ale som ešte nemôžem. Bohužiaľ, je to tak. Je to tak. Ja by som, keby som mohol. Ja som len Karol Brunovský, mám otázku teda, lebo chceli ste len otázky na pána Molnára. Občas idem na to obecné zastupiteľstvo, na verejné zasadnutie. Či sa vám, ja tak, nie som straník, nie som nič, len z takého záujmu som tam šiel pár razy. Či sa vám, pán Molnár, nezdá, že tam ste robili to jedno volebné obdobie úplne, neviem, či ste tam čo vôbec robili, lebo čo sa hlasovalo, všetko ste ignorovali, buď ste boli proti, alebo ste sa zdržali hlasovania. Či tak mienite robiť aj budúce volebné obdobie? Ďakujem za otázku. Prečo ste sa pozreli? Ďakujem za otázku. Ja sa volám Karol Brunovský. A ja som Mária Mollerová. Preto som sa nepozerala na vás, že sa mi zdá čudné vaše priezvisko. Ale doteraz sme hovorili o tom, ako fungovalo to predstavenstvo. Takto, ja vás som uviezla na správnu vieru. Ja som fungoval a bol som vlastne zatlačený od začiatku do funkcie opozičného poslanca. Takže mi nemôžete zazlievať,
že ja napríklad som rozpočet alebo niektoré veci nepodporil. A mal som na to dôvody. A mal som na to pádne dôvody, že som to nepodporil. Ja sa vás opýtam, teraz, v júni, sme sa dozvedeli vynikajúcu vec. Obec skončila s prebytkom. Mali sme na schválenie záverečný účet obce. Bolo to okolo 250 000 eur. Potom sme sa dozvedeli, že sme dostali ďalšie peniaze od Národnej diaľničnej spoločnosti, ktoré boli vyslovene smerované na náhradnú výsadbu stromov. To bolo vlastne za vyrúbané stromy pri rozširovaní diaľnice, keď sa robí vlastne tých 6 prúhov. Došlo to do rozpočtu a zase sa to prejedlo. Povedzme si to na rovinu. Vy to nechcete počuť tu na veľmi veľa ľudí, a ja si nebudem povedať poristov, si nedá povedať, tento terajší starosta veľmi háklivý na to, keď sa povie, že sa peniaze prejedajú. U mňa znamená prejedanie peniazy, znamená, že tých peniazí nemáme nič. Dojdú a význú, a to je presne to, čo hovorí kolega. My tie peniaze, nakladanie s majetkom obce znamená, že majetok sa má zachovať v nezmenenej forme, má sa zveľaďovať a podobne. Povedzte mi, mali sme majetok a zrazu ho nemáme. Akože neodpovedal? Odpovedal som vám. Jednoznačne som opozičný. Pán Sisak, ešte tu má jednu otázočku, nech sa páči. Nechcem počúvať. Ja som bol 4 roky o finančnej komisii a tam sa všetky tieto veci pretransformovali, predaje. Okrem tých pár, jak tu nás sa hovorilo, okrem pár metrov štvorcových, alebo nejaké tie, jak sa hovorí, víky, také kvrcky a podobne, nič sa nepredalo. A teraz, keď pán Molnár hovoríte, že jak sa to všetko predá, to z čoho je 700 000 rozpočet Berelákova, keď sa všetko priedlo? No neviem koľko, ale tak skrátka viem, že je to obrovský tento. Ja som bol informé, že asi 700 000 alebo tak nejak. Neviem presne. 70, čo som povedal? Dobre. 700 000. No áno. No, takže potom asi pravdepodobne, ja neviem, no, tak asi potom z neba padajú tie peniaze. Ja sa musím trochu zastať pána poslanca Molnára, že sme sa asi v živote na ničom nezhodli, možno na jednom, na dvoch veciach, ale on svoj názor vždy vyargumentoval, tomu slúži pustiť. Na Margo, že ešte zabol som Brunovský Karol sa volá, nevadí, to je... Že boli ste na plakáte v týchto zasadnutiach. Ja sporadicky, keď počujem rozhlas, tak idem, nejdem. Len mňa trápilo to, že pán Molnár počas celého zastupiteľstva nezahlasuje za jednu vec. Ja neviem, či sú to dobré veci, alebo nie. Chcem to trošku kritizovať. Chcem sa ho zastať, lebo ja som bol vlastne na všetkých, možno okrem dvoch, a viem, že aj zdvihol ruku za. Čiže a viem aj to, že ak bol proti, alebo ak som bol proti ja, no tak si to vieme obhájiť. Ďakujem, stačia vám také odpovede? Nech sa páči. Otázka, pán Zemanek. Ja ale 5 minút budem rozprávať. Ale predsa stručnejšie, máme viacej kandidátov. Tu na tieto dvaja, tí boli v opozícii. V opozícii tak, bola, kedy sme mali 13 poslancov. Lebo ja chodím po nežnej revolúcii skoro na každú schôdzu. No keď som prišiel do roboty, nemohol, ale väčšinu, 99% chodím na tí schôdze. Tu na títo dvaja vždy, tam, jak hovorí pán Brunovský, niekedy schvaľovali, niekedy ne. To je každá osobná vec. Lenže tam bola reťaz. Pipišková tu reťaz nespomínala, teraz ja tu reťaz spomínam. 6 a 5. Prevalcovali. Teraz dúfam, že už tá reťaz nebude. Teraz Bernolákové aj panenku Mariu Šaštinskú by predali. Ne. Jedná sa aj, povedzme, o 4 áre, alebo 3 áre, alebo ako. Jak komu? Ešte raz hovorím, jak komu sa predávalo. Môžem hneď aj tu
povedať. Diplomat som, tak jak ten je diplomat a ja som diplomat, lebo naraz nemôžem vyskočiť. Teraz sme boli v Senci, tu na pán Tokoš to povedal, viete čo? Ten tak bojoval aj v okolo a ja som z obecného úradu jedného vyrajtoval, jak sa volá, Berčík. Hovorím, áno, tak vy ste boli tak, ja bola kedy za komunistov. Museli ísť na politické školenie, moja žena učila, musela ísť na politické školenie. Zápisnicu písala. Ale rozum dostala, 89. ne. Tu máte vysoké školy, niektorí máte maturu, píšte zápisnice. Stačilo, keď 24-25 rokov, tam je kniha, to furt bude, aj keď zomre, bude tam, že Zemanková písala kroniku. Tu chodil Reza Pahlavi a potom Korboval, nebo jak sa volá? Áno, ten tu chodil a tak ďalej. A cez prázdniny to bolo. A to bola robota. Títo poslanci, bola aj Bibišková, bola Bernoláku. No, časopise No, onému starostovi sa to nelúbilo. Ja tam som chodil, tak vyše 20 rokov chodím kikiríkať, tak som kikiríkal. Tu je pán Matuš, ten tiež chodil a povedal, ale nič sa nezmenilo. Povedal, možno Karol na to zabudel, ja som nezabudel. Nemám hlavu z Gašparovej kravy, jak sa hovorí. Táto zátačka, no tí auta, 3-4 koľko raz sú tam. Karol bol proti tomu, má pravdu, lebo nevidíte, tam môže byť garamol. Tu no, jak si povedal, tak ja viem, kto čo, 90% kto čo povedal. Tu pán kolega hovorí, že sa predávalo. Vieš čo? Ja ti poviem, ty máš svata biskupiča. A ty si tiež rafinovaný. Ja ti to odpovedám určite. A ja... Pán Zemánek, ja by som vás poprosil... No moment, ešte toto... Nejaké invektivnosti. Vynechajme... Veďme diskuziu. Diskuziu v rámci demokracie, ale... Nechajte ho, nech povie. Ja môžem, on ma môže čarovať. Pán Zemánek, poprosím jasne, ale poprosím všetky veci, aby ste položili otázku. Tí auta tam na ten rohu, čo boli, tak mohli sa tam ďalej dať. On jak poslanec nechcel, tak na tí štvorcové metre na manželku sa napísalo. No rafinovanosť. Počkajte, aké štvorcové metre myslíte? No, Ivan. Svokra tam máš, čo si ja s tým nemám nič. Manželka. Áno, tak to čo hovorím, že si rafinovaný? Ja? Ne, že ty ste rafinovaný, druhý není sprostý. Pán Zemánek, ďakujem, aby sme vedli diskuziu bez nejakých invektív. Ja rád vysvetlím, lebo vy ste tu nechali vysieť niečo vo vzduchu. Neviem, o čom hovoríte, pretože manželka dostala dar od svojho otca, ktorý je zhodou okolností môjim svokrom. Ja som s tým vôbec nič nemal, ja vás určite nebudem žalovať za to, pretože by to bolo hlúpe od mňa. Vy ste za to platili, ne? Obči ste museli platiť, ne? Koľko percentuálne? Ja som neplatil nič, ani manželka, veď teraz vám to vysvetlím. Dostala manželka darom od svojho otca, ktorý je, áno, pán Biskupič, ktorý je môj svokor. Viete čo? Nechápem celkom to, že akým spôsobom ste mňa do toho zakomponovali. Poprosím, aby sme diskuziu predsa len smerovali na kandidátov na poslancov, takže klásť im otázky a skúsme sa medzi sebou nejakým spôsobom nenapádať a nebaviť sa o veciach, ktoré možno sú podstatné pre vás. Ja viem, chápem, pán Zemánek povedal svoj názor, ale poprosil by som, ak chcete nejakú otázku položiť. To by bolo možno zaujímavejšie, aby sme si mohli urobiť obraz o tom, ako si predstavujú kandidáti na poslanca svoje pozície na poslaneckých stoličkách. Takže nech sa páči, pán Zemánek, ak máte nejakú konkrétnu otázku, ale naozaj. Konkrétnu otázku nechcem povedať, ale poviem pánovi Bokonovi. Ja, keď som chodil na montáže, viete, tak od Nového Mesta do Puchova sa povie, že horňáci. Neublížili mi. On je v Považskej Bystrici, Puchov je ďalej, tak ja som, nedošlo mi môj susede meno. Na jazyk mi nedošlo. Tak som povedal horňáci. Horňák, všetká česť, zachránil Vardom. Hore.
všetká čest. To žiaden Čeklisan nespravil, jediný s prepáčeným zavíraš Horňák. Ďakujeme pánu Zimánkovi, že podporil Horňáka. Sláva. A zároveň by som znova vyzval, aby ste kladli otázky. Samozrejme, nemusíte mať zábrany, ale poprosil by som naozaj také konkrétne tie otázky, aby sa dalo na ne aj konkrétne odpovedať, aby kandidáti si mohli urobiť skutočný, alebo aby ste si vy mohli obraz o kandidátov urobiť. Takže nech sa páči.